Jakub Grigar, áno, je to on. Zdravý, ahoj, živý, vydolenkovaný, veselý, usmiatý. A nepochybne veľmi spokojný. Veľmi spokojný. Krásne. Jakub Grigar, sme veľmi radi, že si môžem tak, že si prišiel týkať ti my mladí si môžeme týkať. Pravda, že ja som veľmi rád, že som mohol prísť. Vladovi klope 40 na dvere už. A, hej, akurát z opačnej strany. A ja som si myslel, že 27. A prišiel si pešo či s loďkou? Prišiel som pešo, no. Na aute bez loďky. A tú loďku vy ako dopravujete na tieto veľké olympijské alebo zahraničné cesty? Na koňom. Posielame vozom dopredu. Na tieto veľké sa snažíme letecky, aj keď teraz už máme trošku s tým problémy, takže sa musia tie loďky prepoliť a zložiť a poslať ich, lebo... Ako lebo prepoliť? Normálne prepoliť, robia to. Prerežeš? Dokonca sa dá aj po domácky, že sa prepíli a nejak sa potom zošroubuje, alebo tak, lebo... Nie, vážne teraz úplne vážne. To, ale úplne to, vážne. No, srandu si Vajdovci vám to robia, hej? Aj Vajdovci, aj v Česku firma. A Jožko Vajda už nehrá v Slovenskom národnom divadle? Nie, to robí. Jožkovi kanoe. Nebolo by jednoduchšie, keby tam si nejakú loďku zobral? Lebo tak pozri, namakaný si, no tak jedno. To neviem, či, ale sme strašne zvyknutí na tie svoje loďky. To je ako, na mieru ako vyrobené, so ženou, no, vždycky presne. Je to zvyknutý na tú svoju, no. Ale tu si nebrávaš so sebou. Nie, tu sa snažím nechať doma. Kedykoľvek. Aby ešte aj tu rozrezali no, na hraniciach. No, Ježiši Kriste. No, ešte to by bolo. Ja som videl kúzelníka, čo na cesty rezal ženu na poli. A sa mu míňali. Ty si si ako keby vysníval tú svoju medailu, lebo pred Riom si mal nakresleného Krista a išiel si na olympiádu do Ria, tam to nevyšlo. Teraz si nakreslil sopku, mm-hmm, Fidži a išiel si do Tokia, tam to vyšlo. Čo máš rozkreslené? Na Rio som mal v podstate nakreslené tri sny, presne Krista v Riu, medailu, pódiové umiestnenie a vlastne vyšli mi len tie dva sny. Máš Eiffelovku už nakreslenú? Ešte som nestihol. Ale to už by si mal začať. Malo by to byť? To ubehne 3 roky ako voda. Keď hovoríme o tých medailách, to je podsta získať olympijskú medailu. To už si tam zapísaný. Prečo ju nenosíš stále na krku? Ja by som ju nedal dolu. Ja sa tak nejak nerád ukazujem, takže ale skorej ju mám schovanú vo vrecku. Máš ju tu? Mám ju aj tu. Môžeš tu? Jej. Len tak to nosíš ako peňaženku. Len tak, no presne, v pravom peňaženku, v ľavom medailu. No. Tá je krásna. Ale ten pravý vám... Nech sa páči, pravda, že... Ty, to je ťažké. Ľahká nie je. Bez divákov to pravdepodobne nebolo to pravé orechové. Chýbal aj ten moment dekorácie asi, lebo vám ju len tak odovzdali do ruky. Bolo to také špecifické, no presne aj kvôli tomu covidu, kvôli všetkému sme mali vlastne 5-minútový briefing, ako kedy sa postaviť na tie stupienky, kedy si máme, odkiaľ si máme zobrať medailu, kyticu, no a vlastne potom prišli tí páni, ktorí nás oceňovali. A ale my sme sa silno tešili doma, Kubo. Veľmi, veľmi. A ja som sa celkom tešil. Počúvalo ti to dekorovanie? Vládko. Opatrne s tou medailou. Ja si pamätám, keď boli Hochšici u nás v rádiu, Adela otrhla to putko a Sajfa zlomil ten obal. Keď tu bola Elena Kaliska, ktorá má tve a teda inej farby, tak táto tiež tak ani nechcela pustiť z ruky, v tej krabičke to priniesla. Dávala ale ona to... Nechybala ti tá dekorácia? Tak bolo to také svojské, presne som sa... Lebo pozri, tak nemôžeš o to prísť. Môžeme to urobiť toto? Ja som ešte nikdy nikomu nevešal na krv olympijskú medailu. To sa musíme aj postaviť. Áno, jasné. A my? Ladies and gentlemen, the second prize is Jakub Grigar! To pristane oveľa lepšie. Ešte si sadni k nám. Ďakujem. Jakub, musíme povedať, že to Rio si mal takisto veľmi dobre rozbehnuté, ale 5. miesto, OK, 4. Keby futbalisti prišli 5. z majstrovstiev sveta, Slovensko hore nohami. Na jednej strane to trochu štvalo, pretože hlavne kvôli tomu, že ešte 4 brány pred koncom som mal, myslím, že 9-desatinový náskok a v cieli vlastne mi 9-desatin chýbalo na zlatú medailu, nie len že na medailu. Takže som bol z toho taký trochu sklamaný, ale na druhej strane teraz spätne to hodnotím, takže práve to bolo to, čo ma prinútilo sa trochu zamyslieť a začať makať na ďalších veciach. Opýtam sa inak. Počúvam. Strieborná medaila, vždy to je len druhý stupienok. Štve to, že to zlato uniklo?
Myslím si, že po tom výkone, čo predviedol ten Čech Jiří Prskavec, to až tak neštve, pretože to bola naozaj jazda akože fenomenálna, vlastne bol 3 sekundy predo mňou, takže myslím si, že týmto si naozaj Jiří zaslúžil vyhrať, pretože týmto sa stal najúspešnejší kajakár, aký kedy štartoval na olympijských hrách, takže nepovedal by som, že to štve, ale vytvára to nejakú takú motiváciu na tie ďalšie preteky. Jasné, vždy je čo zlepšovať, ako som povedal, ale čo je výborné, aj na tento šport, joj, šport, má kúpené práva, takže budete často na televízni obrazovke a my sa na to tešíme. Jo, šport už od septembra, určite tam uvidíte aj nášho strieborného olympionika Jakuba Grigara. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem. Čím lepším vieme ukončiť inkognito, ak nie striebornou medailou a úspešnými ľuďmi. Úspešný nepochybne ste aj vy. Radi vás privítame. Buďte s nami aj na budúce. Krásny večer. Počúvajte, bolo by dobre ostrihať tie škrabošky, lebo strašne tu trčia tie chlpy na spodku. Teraz sme nič iné nerobili. Vážne? Ostrihali škrabošky. Ja si holím škrabošku. Ja ju hlavne nevolám škrabošku. A ja ťa ľúbim, Tomáško. Vyhol mi škrabošku. On si kúpil verejný okruh samoty. Od celke Milana. Od celka Milana. Z veľkého lapáša. Čo sa poráša? Čo je Dolfender z guláša? Guláša to. Šprimarik a filmuška, ty vole. To si videl niekdy? Pro Boha se pýtam. A je to tiež taká sranda? Je to legračné, ale dlhé. Legrácia. Pôjdeme ďalej na legráciu.